Po štvrtýkrát sa stal Národný dom Štefánikov v Brezovej pod Bradlom miestom podujatia s názvom Očami Milana Rastislava Štefánika. V sobotu 28. októbra ho zorganizovala iniciatíva MR Štefánika v spolupráci s mestom Brezova a ďalšími partnermi. Témou tohto ročného projektu boli vynálezy a inovácie. Štefánik bol astronómom, cestovateľom, letcom, ale aj diplomatom. No okrem toho bol aj technicky zdatným človekom, ktorý sa snažil popri svojej vedeckej práci zameranej na astronómiu aj o zlepšenie prostriedkov potrebných na jej skúmanie. Disponoval nielen nápadmi, ale svoje vízie dokázal taktiež uskutočniť. Vymyslel hozentrágle, pánske traky na nohavice, skladaciu fajku, ktorá sa dala rozložiť na tri kusy, zdokonalil spektroheliograf, čo je prístroj na pozorovanie slnka. Navrhol sčítavač volebných hlasov, pričom vtedy ešte neexistovalo všeobecné volebné právo ani v Uhorsku. V prvej prednáške vystúpil Jan Opatovský, ktorý porozprával o zaujímavostiach pri výstavbe repliky havarovaného Štefánikovho lietadla Caproni CA-33. Táto prednáška je zameraná na stavbu lietadla Caproni, na ktorom generál Štefánik zahynul pri návrate do vlasti. Jan Opatovský podrobne popísal konštrukciu talianského lietadla. V prvom rade to, že to bol začiatok vývoja letectva. Neboli ešte vtedy veci, ktoré sa postupom času ako dobudovávali. Boli to rôzne prototypy a v podstate bolo to dvojtrupové, trojmotorové lietadlo rozpätí 22 metrov, dĺžky 11 metrov, výšky 3,8 metra a maximálna rýchlosť bola toho lietadla 135 km. Bola používaná v talianskej armáde ako bombardovacie lietadlo a pozorovacie lietadlo. Lietadlo je drevenej konštrukcie z 80%, 20% je kovové, v podstate kde smerové kormidla sú z trubiek, ale hlavná časť, gondola, krídla, spéry sú vyrobené z dreva. Používalo sa hlavne jaseňové drevo, ktoré bolo v tej dobe alebo aj potom v ďalšej budúcnosti používané kvôli tomu, že sa dalo tvarovať. V ďalšej prednáške predstavil vedec Peter Macho Štefánikovú pozostalosť a vzťah Československého štátu a rodiny Štefánikovcov. Zaujímavou témou o lietajúcom aute sa predstavil jeho konštruktér Štefán Klein. Myšlienka je viazaná na prostredie Vysokej školy výtvarných umení a bola to vlastne moja diplomová práca. Takže to bola také akože miesto, kde to vzniklo. Ale ono to má asi aj trošku tak zázemie v rodinnom prostredí. A aj s tým vlastne, že diplomovka na Vysokej škole výtvarných umení je vlastne slobodná voľba, že tam vlastne už dávate na vedomosť tomu okolo, že ako ste vyprofilovaní a čo chcete robiť. Tak ja som aj stále teda som orientovaný na špecializácie na dopravné zariadenia, na dizajn aut, lodí, automobilov. No a keďže to bola diplomovka a vtedy bol akorát 89. rok, tak sme boli takí viacej smelí. Takže vtedy som začal vymýšľať, že niečo zvláštne urobiť, ktoré by mohlo spájať auto a lietadlo. Takže vlastne myšlienka, ale určite tam malo aj ohromné ako vplyv a inšpirácia bola z prečítaného a z videného. Ja som bol priaznivcom science fiction, aj priaznivcom rôznych románov. Žila Verna, to bolo moje ako čítanie denne, keď som bol dieťa, Phantom. Myslím, že to všetko asi vplývalo na to, že urobiť niečo zvláštne. Medzi Štefánikom a aeromobilom možno nájsť určitú spojitosť. Myslím si, že priama určite nie je, ale viete, aj v rodine sa Štefánik často aj citoval, aj rozprávam, bol v podstate aviatik, prvý slovenský, ktorý reálne lietal. Ak odhľadneme od Andreja Kvasa, od tých priekopníkov, ale vlastne Štefánik bol prvý, ktorý prakticky lietal a nakoniec aj urobil pre letcov ohromne veľa s riadením tej stálej meteorologickej služby. Takže tá spojitosť, myslím, že je v tom, že Štefánik určite bol veľmi odvážny človek, mal rád určite dobrodružstvo, že vlastne ten jeho život pripomína taký oblúk inovátora, že možno tá rovina inovácie je to, čo možno je niečo veľmi blízke. Súčasťou projektu je fotosúťaž na danú tému.
Tretie miesto tento rok získal Milan Pagáč, druhá priečka patrí Lukášovi Sobinovi a prvé miesto obsadili Amplachy. Na záver podujatia sa divákom predstavilo ochotnícke divadlo Plán A s divadelnou hrou Ostrov.